horolezeckých zväzov sme tie naše sekretariáty tak presne koordinovali, že myslím posledné 4 roky sme mali v rovnaký deň valné hromady. Takže sme si zástupcov nevymenili a teraz sme si už s Boženkom povedali, že už to musíme zmeniť, aby sme sa prišli zase pozrieť aj na tie naše najvyššie rokovania zväzov slovenského a českého. Takže ja vás samozrejme všetkých pozdravujem. Zaujímavé je, že väčšinou tu bývam, že sú nejaké veselé témy. Myslím, že táto vaša valná hromada bude tiež nie taká tam úplne najbežnejšia, čo sledujem, voľby a kopec rôznych iných strandičiek. Tak ja dúfam, že na Slovensku to nemáme až tak veselé, ale dúfam, že tu na takisto u vás prevládne to, čo je u nás, že proste normálny zdravý rozum a že nejaké úplne iba vyrývania, ktoré nič neriešia a majú nejaké rôzne iné pozadia, že to všetko delegáti zvládnete, pretože hlavne je, aby ten zväz fungoval, to, čo mal pre členskú základňu. Ja by som ešte niekoľko vecí mám na rozume, ma troška zaskočil, som si hovoril, ešte si urobím nejakú poznámku. Ja niekedy mi nedá ako horolezcovi, keď sa debatuje k veciam, ktoré sú aj takou nejakou mojou srdcovou záležitosťou, aj k organizačným, možno sa nezdržím a niečo sa ešte prihlásim s nejakou poznámkou, aj keď nerad by som naozaj zasahoval a niečo ovplyvňoval, lebo toto sú vaše veci. Ale istotne sa chcem ešte vrátiť aj k minulému roku, že ste sa rozlúčili so svojím predsedom Zdenkom Hrubým. Je to proste život, ako ten minulý rok to bola, ako ja som bol asi na 10 pohreboch od rodiny cez horolezecké, viete, čo sa nám stalo, Nanga Parbat a proste hrôzy boli. Ja chcem povedať, že naozaj to sú rôzne náhody, chyby robia skúsení aj začiatočníci, aj tí najskúsenejší sme schopní urobiť proste úplne banálne chyby. Je to proste taký šport, potrebujeme aj šťastie. Čiže ten Zdenek to má ako strašne mrzí ako všetkých vás. A na druhej strane som si teraz nedávno pozeral, že Talung je medzi 5 kandidátmi na Zlatý piolet, tak to ako zase je to aj taká určitá satisfakcia, je to fantastické, že vlastne České horolezectvo má takýto výstup, lebo vlastne ani v rámci Československa si myslím nikdy, že úplne v tej najvyššej, tej širšej nominácii boli nejaké výstupy, aj slovenskej, ale že medzi 5, tak to je úžasné. V tom alpinizme sa vám darí ďaleko viac ako na Slovensku a držím vám palce, máte tu základne oveľa širšiu. No a naše spolupráce, myslím, že opäť hovoríme o mnohých veciach a dúfam, že sa bude dariť. Veľmi pekne ďakujem za pomoc pri výstavbe chaty pod Rysmi. Kto ste tam boli, ak chodte, tak odídete a budete mať aspoň týždeň dobrú náladu a strašne dobrý pocit, že sa nám podarila veľmi dobrá vec, že máme jednu úžasnú chatu v Tatrách a prispeli ste na to, či už ako jednotlivci, zväz, zo zbierok. Takže veľká vďaka, zvládlo sa to myslím veľmi dobre. A ešte jednu takú poznámku, to aj vlastne tak troška vypnem, ale ja som na to včera aj zabudol, možno aj na výkonnom výbore. Čo sa týka pretekov, je fakt, že tam sa stále tak ako premielajú ľudia, chodia českí lesci na naše, slovenskí na vaše. Teraz dosť veľa pretekov býva v Bratislave, K2, nová stena sa otvorila, Repčíkovci, tak to je na juniorských majstrovstvách Slovenska, neskorú jeseň, niekedy v novembri, alebo kedy to bola obrovská ekvipáž z Čiech. A my máme taký malý problém, že jak je to hlavne u tých detí s tým vyhlasovaním víťazov a kto, a sú to majstrovstvá Slovenska, my to naozaj nerozlišujeme a ak sú to otvorené majstrovstvá, tak proste pobrali ste nám tam všetky medaily, ale bolo to v pohode, aj keď troška sme zmenili ten systém, že jasné, že kto je prvý, tak je prvý, cena a všetko, ale že vlastne ten titul by mal asi dostať ten, ktorý sú to majstrovstvá Slovenska. No ale v Čechách sa stretávame stále, aby som nejak apeloval možno cez komisiu, že hlavne je to u tých detí dospelých, to je jedno, ako sa to rieši. Ale jednoducho, ak nejaké decká prídu do Čiech na preteky, a vyhrajú a nestoja na bedne, lebo neviem čo. Tak to je také ako, to
to by sa asi nemalo stávať, lebo to sa ťažko vysvetľuje deckám. Čiže tam by sa to malo asi aj u vás tak troška dohodnúť. Buď sú tie kreniky otvorené, potom to je jedno, že vody samozrejme do pohárov a tie majstrovstvá, poháre sú slovenská, česká záležitosť, ale tým deťom sa ťažko vysvetľuje, že no, to si bol len tak zaliezť a ahoj. Tak to by som vás chcel tak ako troška poprosiť, že to by sme mali asi znormalizovať na tejto strane. Neviem, keď ma ešte niečo napadne, tak sa držte a nech sa zadarí. Aj v živote, aj na horách, aj na konci tohto hlavného zhromaždenia. Ahoj. Igorovi děkujeme.